To najvýznamnejšie, čo dneska na fakulte je z hľadiska študenta, je vytvárať študentom, ktorí na to majú čo najlepšie podmienky, aby čo najviac získali na tejto fakulte a mali čo najvyššiu trhovú hodnotu, keď sa uplatňujú v praxi. Myslím, že môžem bez akýchkoľvek zábran povedať, že absolventi našej fakulty sa uplatňujú veľmi dobre v praxi. Väčšina z nich už pred ukončením štúdia majú vybraté pracoviska, kam pôjdu robiť. Veľká časť študentov pracuje už popri škole a majú svoje startupové firmy. Snažíme sa dynamicky reagovať na obrovské zmeny, ktoré sa dejú vo svete práve v oblastiach, v ktorých sme my profilovaní. Máme také 3 základné smery, a to sú smery v oblasti informačných komunikačných technológií a automatizácie, potom je to smer v oblasti elektrotechniky a výkonovej elektrotechniky a elektroniky výkonovej a potom je to biomedicínske inžinierstvo. Tento študijný program som si vybral kvôli tomu, že sa tu najviac pracuje s elektrotechnickými súčiastkami. Výkonová elektrotechnika má do budúcna veľké uplatnenie. Príkladom môžu byť napríklad stále rozvíjajúce sa elektromobily a to je práve tá skupina, ktorej sa venujeme, teda riadenie motorov, meniče. Toto všetko je v takýchto elektromobiloch obsiahnuté. K štúdiu na elektrofakulte som sa rozhodol, pretože ma zaujal vlastne tento študijný program biomedicínske inžinierstvo, lebo je to vlastne také prepojenie biomedicíny a elektrotechniky. Tento odbor je zameraný na získavanie biosignálov z ľudského tela a na spracovanie a vyhodnocovanie týchto signálov. Na tomto odbore sa mi páči, že vlastne môžeme pomáhať ľuďom takým nepriamym spôsobom, že pripravíme programy, pripravíme vlastne nástroje pre tých lekárov, ktoré im uľahčia tú prácu s pacientami. Že nie som síce doktor, ale môžem prispieť k tomu, aby sa ľudia mali lepšie. Máme veľmi dobre vybavené laboratória, v ktorých sa chodia zaučať aj ľudia z praxe. V laboratóriu multimediálnych technológií sa študenti dostávajú do kontaktu so štúdiovou technikou a najmä z práce s obrazom a zvukom. V rámci tohto štúdia ich najviac baví asi tá práca s kamerou a s live strihom, pretože to je niečo, čo vidia a kde majú veľkú možnosť potom následne praxovať, respektíve zaradiť sa do nejakého zamestnania. Študent, ktorý bol v praxi, tak pravdepodobne vie sa lepšie zamerať na to, čo potrebuje a vyberá z tej ponuky, ktorú mu dávame, to, čo považuje za potrebné a vhodné. Ja sa zaoberám smart gridmi a prepojením výroby z obnoviteľných zdrojov a klasickej výroby a snažím sa spotrebu v danom regióne regulovať čo najlepšie na využiteľnosť týchto obnoviteľných zdrojov. Počas štúdia na vysokej škole, či už bakalárskeho alebo inžinierského, som pracoval na Ústave konkurencieschopnosti a inovácií pri Žilinskej univerzite, kde som pracoval na rôznych projektoch. Táto prax bola výhodná v tom, že ma naučila viac samostatne pracovať na zadanej úlohe. My to vždy zdôrazňujeme, že našim poslaním je dobre ich pripraviť na meniace sa podmienky súčasného trhu práce. A tie meniace sa podmienky my dokážeme vtedy dobre sledovať, keď robíme dobrý výskum, keď máme veľmi dobrú medzinárodnú spoluprácu. A na základe týchto dvoch vecí, ale aj spolupráce s praxou, budujeme vzdelávacie programy.